spievate svoje, hej. Tuto. Poďte bližšie k sebe, bližšie poďte k sebe. Dobre, no. Výborné. No tak. Výborné, vrátite sa na mesta. Babi, poďte. Babi. Poďte, babi, žena, poďte, babi, bližšie, nebojte sa ich. Slepý ulička, žena spievate, poďte bližšie. Krásne šťastie, slepý ulička. Krásne šťastie, slepý ulička. Babi, vráťte sa, babi, ženy, poďte. Poďte bližšie, knihy, spievate, na papou sa pozerajte. Ešte raz.